Ahojte, ak sa vám narodí nejaký malý súrodenec alebo nejaký malý člen vašej rodiny, nejaké bábätko a chcete mu niečo kúpiť, na našej stránke, na našom obchode môžete kúpiť takýchto krásnych mojkáčikov, ktorí sú ideálni pre malinké deti. Je to otestované a ak nechcete, že jedného mojkačika, nemusí to byť teda mačička, môže to byť hoci čo len vy budete chcieť. No tak, je tu aj veľký košík. Ten vám hneď ukážem aj takýto veľký košiček, v ktorom je celá súprava. Čiže nachádza sa tam takáto hrkálka. Nemusí to byť s medvedíkom, môže to byť s hocičím. Môžete kľudne napísať potom na tej stránke, akého budete chcieť a my vám to môžeme vyrobiť. Takže sa tam nachádza takáto hrkálka. Potom sa tam nachádza takáto nudlička pekná. A potom sa tam nachádza jeden veľký mojkáčik. A potom je tu vlastne takýto košiček, v ktorom je aj takýto vzor. A ten košiček môžete použiť aj na nejaké hračky, ceruzky alebo hoci čo len budete chcieť. Je to na vás. Takže ak by ste si to chceli kúpiť, toto všetko, alebo hociakého iného plišačika aj pre starších, tak si to môžete kúpiť na stránke sash.sk pod menom Handmade Evelyn. Ďakujeme za každú objednávku a pa!